Vážený pán prezident, vážený pán minister, vážený pán poslanec Slovenskej národnej rady, vážený prednosta, vážený veľvyslanec Bulharskej republiky, vítam vás na pôde našej obce. Zišli sme sa preto, aby sme otvorili po roku a pol výstavby spoločenský dom našej obce, ktorý bol spolufinancovaný zo štruktúrnych fondov Európskej únie. Program je navrhnutý tak, že keďže je zima, odstrihneme pásku, prídeme donútra všetci a hlavný program bude vo vnútri. Takže na začiatok by som chcel, neviem, či pán prezident čo povie teraz. Keď mi dovolíte, ale povedali ste, že bude vo vnútri, ale zima mi nie je. Keďže sme tu na takto všetci, tak vám chcem poďakovať pánu starostovi a vám všetkým za toto milé pozvanie a ešte milšie privítanie. Som veľmi rád, že som mohol prísť sem. Niekedy som sem chodieval ako poslanec, párkrát som tu bol, ale odtedy je to už dosť dlho. A som veľmi rád, že pri takejto príležitosti, kedy si otvárate dom, kde sa budete chodiť, zhovárať, zabávať. A najviac ma to teší, že som sa dozvedel, že oslavujete aj 100 rokov vášho ochotníckeho divadla. A pri tej príležitosti mať aj takýto kultúrny dom je veľmi pekné, takže vám prajem, aby ste ho minimálne tých 100 rokov užívali pre vašu zábavu. Ďakujem pekne. Kedy chceme otvoriť dom, spoločenský dom našej obce, a to slávnostným aktom, a to je predknutie pásky, ktoré s pánom prezidentom vykonáme.